Ahojte, pozdravujem. Milí rodičia, prosím, mám na vás takú malú otázočku a prosbu. Skúste mi napísať do komentára hlavne vek dieťatka. Malo by to byť dieťatko, ktoré ešte samostatne nesedí, takže sa do toho sedu ešte same nedostane. A chcela by som vedieť taký, že časový údaj dokopy zrátané. Všetky chvíľky, ktoré vaše dieťa tráví doma, alebo na cestách, alebo hoci kde na výletoch, alebo taký ten priemer bežného dňa, ktorý trávi v nejakých polosedových alebo pololahových polohách. To znamená, že rátajú sa autosedačky, polohovateľné kresielka, nejaké závesné kolísky, kde sú v poloľahu detičky, rátajú sa krmiace stoličky, ráta sa športový kočík, ktorý je sklopený v nejakom uhle, ráta sa korytkový kočík, ráta sa napríklad, keď ich máte položené na kolenách a sú v takej poloľahovej polohe. Skúste nad tým prosím porozmýšľať a spočítať mi priemer nejakých vašich pár dní, že koľko minút alebo hodín to dieťatko v týchto polosedových a poloľahových polohách u vás doma trávi. Budem vám veľmi vďačná, pretože v mojej hlave sa tu zase odohráva nejaký taký boj a skúsim vám o tom niečo povedať aj teraz, ale budem veľmi, veľmi zvedavá na výsledky a dúfam, že sa čo najviac vás zapojí. A hlavne ide o to, že kedysi sa verilo, že keď deti neposadíme, nepostavíme a nebudeme s nimi chodiť za ručičky alebo ich dávať do chodákov, tak sa sami nenaučia sedieť, nenaučia sa stáť, nenaučia sa chodiť. Toto už vieme, že to je prežitok a že detičky, pokiaľ majú úplne v poriadku nervovú sústavu, nemajú nejaké pohybové technické obmedzenie, čo sa týka kosti alebo nejakého zlého zapojenia svalov, tak jednoducho ten psychomotorický vývoj je geneticky naprogramovaný a k tomu samostatnému sedeniu a k tej samostatnej chôdzi sa niekedy dostanú prirodzeným vybavovaním a získavaním svalovej síly, rovnovážnych schopností, rozvoju rozmachu a rozvoja tej nervovej sústavy. Ale je tu taká skutočnosť, ktorú je napríklad naša generácia alebo na generácie predtým zase nemali. A to sú práve tieto polosedové polohy. Kedysi sa nevozili deti v autosedačkách, nevyužívali sa nejaké polohovateľné kresielka, samozrejme mali iné pomôcky, ale toto je niečo, čo teraz táto nová generácia detí zažíva. A teraz je moja otázka, že práve to časové hľadisko chcem zistiť, lebo ja vždycky na terapiách hovorím maminkám, keď sa ma pýtajú, a môžeme ho už dať do športového kočíka, aj keď nesedí? A môžeme ho krmiť v stoličke? A koľko môže stráviť v tej autosedačke, keď ideme na dlhú cestu? Máme ho počas toho nejako vyťahovať? A toto je vec, na ktorú ja vždycky odpovedám, že na nevyhnutný čas nakrmenia, na nevyhnutný čas jazdy ho v tom polosede nechajte. Alebo keď dieťatku netrávi proste v tých zaguľatených polohovateľných kresielkach alebo sedačkách, no dobre, tak na ten nevyhnutný čas toho nakrmenia ho posaďte. Ale potom začnem rozmýšľať, že my si to veľmi tak ako už v tejto dobe, no nechcem povedať, že uľahčujeme, pretože ja mám jedno dieťa a priznám sa, že som prežila aj bez polohovateľnej stoličky, bez kresielka a tak, ale zase bol môj Jurko napríklad nosený a v istom čase mal aj korytkový kočár napríklad. Hej? Ale viem, že maminy, ktoré majú napríklad viac detí, tak už je pre nich takmer nevyhnutnosť mať nejakú polohovaciu pomôcku doma. A teraz mňa zaujíma, že keď sa to naráta dokopy, ja síce poviem, že na nevyhnutný čas, ale vy idete niekde na výlet, nevyhnutný čas je v sedačke. Potom ste niekde v reštaurácii, dáte ho zase do polohovateľnej sedačky. Potom, ja neviem, nemôžete ho položiť na zem, tak ho schúlite do nejakej proste na svoje telo, do nejakého polosedu, aby dobre videlo, aby nemrčalo, aby vy ste mali trošku čas aj sa socializovať, porozprávať a tak. To sú všetko prirodzené veci pre nás a tento systém tej doby. Ale ja sa nad tým zamýšľam teraz, že či z tých detí nerobíme proste pasívne knedličky, jak ich ja volám, už v tomto bábätkovskom veku. A či to nesúvisí potom s tým, ako nám deti chodia napríklad v tých 12, 13, 14 rokoch teraz na podologické vyšetrenia. A nevedia stať na jednej nohe bez toho, aby sa zakymácali.
urobiť skok z nožmo bez toho, aby na konci nespravili lastovičku. A deti, ktoré síce majú nejaké tréningy alebo nejaké krúžky pohybové, ale v konečnom dôsledku ten ich pohybový prejav je veľmi ďaleko od nejakej normy. A práve to, že tie normy, že či normy z predchádzajúcich období, či tie naše tabuľky, podľa ktorých hodnotia vaše deti, že či už majú vôbec nejakú výpovednú hodnotu, keďže sú tvorené na deti predchádzajúcich generácií, ktoré síce boli postavované, posadzované v ohrádkach a tak ďalej, ale zase napríklad neboli toľko ako keby v tých polohovateľných veciach, ktorých máme deti napríklad my. Hej? Tak ja viem, že to je taká úvaha, veľká úvaha a že nikdy neurčím, že ktorý faktor môže na toto vplývať viac a ktorý menej. To asi by bolo na nejaký väčší výskum. Ale predsa, ak ma chcete potešiť, prosím, napíšte mi ešte raz do komentára vek dieťatka, ideálne dieťa, ktoré ešte nesedí. A skúste spočítať taký priemer nejakých pár dní, že koľko za deň, minút alebo hodín trávi vaše dieťatko v polohovateľných, nejakých polosedoch, poloľahoch alebo v nejakých polohovacích proste pomôckach. Takže skúste. A keď veľmi chcete mi pomôcť, tak môžete napísať aj, že koľko napríklad sa vámi dieťatko trávi na podložke, hej, v tých prirodzených polohách, kde klesá ťažisko, kde si posilňuje rúčky, kde si posilňuje chrbátik, to znamená, že na chrbátiku, na brúšku, kde trénuje otáčanie, kde trénuje druhé spriamenie a tak ďalej. A skúsime si ten časový údaj porovnať a že čo nám vyjde. Budem vám veľmi vďačná, uspokojíte moje myšlienkové pochody. Ďakujem, ahojte.